Ahojte, Vianoce sú ideálnym časom na to, aby sa aj tí menej kreatívni potrápili a vyrobili niečo vlastnoručne. Ja som si dnes pre vás pripravila tento kratučký DIY a vyrábať budeme tieto krásne malé vianočné stromčeky. Ako základ budeme potrebovať tento polystyrenový kužeľ a môžete si vybrať takú veľkosť, aký veľký stromček chcete. Ďalej tiež potrebujeme pripínačiky alebo špendlíky, s čím sa vám lepšie pracuje. Taktiež štetec, najlepšie podľa toho, aký veľký stromček chcete, aby ste sa veľmi nenarobili. Budeme potrebovať aj bavlnky, ja použijem tieto zbytkové a farbu si môžete vybrať ľubovoľnú. Taktiež lepidlo, najlepšie také, ktoré schne priesvitne, aby sme nakoniec stromček nemali aj tak celý biely. Potravinárskú fóliu alebo sáčok, do ktorého budeme baliť kužeľ a nakoniec niečo na ozdobu, ja použijem tieto trblietky. Ako som povedala, celý kužeľ zabalíme do potravinárskej fólie. Nemusíte dávať na to pozor, ako to balíte, ale berte ohľad na to, že tam budete zapichovať tie pripínačiky, tak aby vám to nešlo ťažko. Ja začínam vrchným pripínačikom alebo špendličkom a potom si ich napichávam pomerne rovnomerne po celej ploche kužela. Vy to nemusíte vôbec robiť tak ako ja, je to iba na vás, nakoniec na ne budeme namotávať tie bavlnky, takže tak ako sa vám to najviac páči. Prvú bavlnku zo spodu prichytím ďalším pripínačikom a potom ju už len jednoducho obvíjam okolo rôznych pripínačikov rôznymi smermi, najskôr obtáčam dookola a potom idem aj z vrchu a z dola. Záleží len na vás na to, ako to urobíte, aj že či použijete iba jednu farbu alebo viac. Ja som na tento konkrétny použila dve farby, a to modrú a bielu, lebo sa mi proste k sebe hodili a myslím si, že tak by mal vianočný stromček vyzerať. Koniec bavlnky tiež prichytím pripínačikom, aby mi pri ďalšej práci nezavadzal. Ďalej si zoberiem lepidlo a začnem postupne natierať celý stromček. Dávajte si pozor na to, aby ste nevynechali niektoré časti a ak používate pripínačiky, je dobré si ich potom neskôr po zaschnutí vybrať a pretrieť aj tie miesta, kde boli, lebo pod nimi môžu vlastne vzniknúť flaky a potom vám stromček nemusí držať tvár. A ideme ozdobovať. Ja si tieto trblietky nasypem do zvyšného lepidla a ešte raz popretieram celý stromček. Dávajte si pozor na to, aby vám trblietky alebo hocičo čím ozdobujete držali na bavlnkách a nie na tom sáčku alebo tej fólii pod tým. Celý stromček nechajte niekoľko hodín zaschnúť a dávajte si pozor na to, aby pri odoberaní špendličkov už naozaj bolo lepidlo všade rovnomerne dobre zaschnuté. Ako som povedala, najskôr opatrne vyberiem všetky špendlíky a potom, keďže som obvíjala stromček aj z hora nadol, nie iba dookola, musím poodstrihávať tieto nitky, ktoré mi ostali na spodu. Potom opatrne vyberiem kužeľ a snažím sa čo najviac opatrne vybrať fóliu. Ide to trošku ťažšie, takže si treba dávať pozor na to, aby ste nepotrhali jemné bavlnky, ale nakoniec sa to dá vybrať. A vidíte, máme hotovo. Tento DIY projekt mám rada hlavne kvôli tomu, že nezabere veľa času a je jednoduchý. Tak dúfam, že si ho urobíte aj vy. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite mi nechať like alebo komentár a budem veľmi rada aj za váš odber. Tak sa majte a teším sa na vás pri ďalšom videu. Ahojte!